Ide o Tomáša. Sťahuje sa za Lindou do Košic. Sama som prekvapená, že mi to tak prekáže. Snáď si naozaj nemyslíš, že ja by som niečo chcel mať so Sisou? A prečo si jej písal ten odkaz? Ja som jej nič nepísal. On sa vráti. Neboj sa. Nie, nevráti. Toto fakt nie je sranda. Vám odíde kamoš. Tak vás bude o jedného menej. Keď sa začne takto partia rozpadať, môžeme to rovno zabaliť. Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze.